Dneska tu hrá môj bráček. Šákoti. A tu pridali update, že tu už mali pridať toho pavúka. To ak si kúpil toho Eduška Šilka? Nemám za to. Pozerajte. Takže tu pridali už hada. Toto, pavúka. Takže tu musíme to nájsť a tu musíme nájsť skladivo. Nemusíte mi to hovoriť, ja už viem, čo mám tu robiť. Ja som trošku profík. Ja som si nevšimol, že bol za mnou. No vidíš. Nerob. Takže ľudia, mali tu aj pridať krokodila, takže to už vieme. Dúfam, že to dnes budem ja. Vidíme to. A je to... Kto to je? To nie si, ale to je to malý. Oj. Ježiš, to je jeden typek. A mali tu pridať možno aj Angie, nevieme. To by ešte tu nemali pridať, však Damian. To by tu ešte nemali. Aha, našiel som brokovník. Takže máme 2 náboje, ľudia. A tak mŕtvý budem, no tak končí toto video, nie skončí, ale to vypne, lebo tak zomrem. Damian, pozeraj, čo som našiel. Ľudia, pozerajte, čo som našiel. Tak strelím babičku Anišku, to tak není po nej. To znamená niečo iné. Áno, tu sneží. Kde si, babička Aniška? Zastrelím ťa. Kde je babička Aniška? Kde je babička Aniška? Pozeraj, týpka. Poď si pre mňa, babička Aniška. Čo? Ja som ju nestiel streliť. No to nevadí. Ľudia, takže tá babička všetkých zabila, no tak to už možno budem ja. No, mohol by si to. No? Zabil som ju teraz. Ne, to je jedna typka a zvaniem to učam. Keď áno, tak dajte odber, a keď nie, like. A tak, áno, ale môže to byť aj naopak. Ešte tak vyhrajem, dajte like, tak nie, dajte odber. Takže viem túto hru hrať, jak ja hrám. Tak hraný. No tak to sa... Babička Aniška, kde si? Idem ťa zastreliť. Ja zastrelím možno babičku. Kde je babička Aniška? A kde je babička Aniška? Má byť. Týpek. Mám šurobovák. Ľudia tu pridali. Nie. Ty si to zapol? Výbor. Toto je vypnuté. Toto je vypnuté. Jaj. Aha, ty si... Ja kúpim si niečo na babičku. Ľudia, druhá babička zase všetky zabila. Dúfam, že to ľudia budem ja. No dajte odber, že to budem ja. To je ten typek, čo zomrel. Ako posledný.
Ja pôjdem hore. Mi do mady. Mi do mady. Už stoj. Čo? To je čo? Počkaj, Savko, neložíš. Môžeš. Čo hľadáš? Čo pozeráš? Týpek! Čo mám nájsť? Potrebujem nájsť mäso. To je jediné. Damian vedľa mňa bola babička Anička, ona si ma nevšimla. Damian! Ježiš! Ja ľudia, takže toto by bolo všetko. Nezabudnite dať Like! Alebo odber. A to bolo všetko. Čaute. A ty